Slovenská televízia. Školáci z celého Slovenska súťažili v Žiline so svojimi robotmi. Zostrojili ich zo špeciálnych Lego stavebníc. Rozvíjajú tým kritické myslenie, tímovú spoluprácu a učia sa programovať. Najlepšie tímy sa predstavia v zahraničí. Jednou zo súťažných kategórií je hra robotov, ktorých naprogramovali a zostrojili žiaci. Robot musel sám dokázať splniť rôzne úlohy za 2,5 minúty. Misia Koralový útes, treba osádzať korály, je tu misia Potápač. Chystali sme to plus minus 3/4 roka až doteraz. Vlastne každým dňom sme sa posúvali, testovali sme to rôzne. Určite mi to priblížilo trošku svet IT, možno aj technických zručností, taktiež aj prezentačné schopnosti mi to trošku zlepšilo. Každú misiu trebalo splniť inak a používali sme na veľa misií, veľa rôznych nadstavcov, takže niečo trebalo zatlačiť, zdvihnúť, posunúť hore-dole, alebo niečo len zobrať z plochy, niekam to presunúť. V 3 vekových kategóriách sa tento rok do súťaže zapojilo vyše 250 tímov z celého Slovenska. Okrem robotov spoločne pracovali aj na inovačných projektoch. My sme sa naučili napríklad komunikovať, pracovať ako skupina, ale naučili sme sa aj niektoré veci o oceáne. Zložili sme ponorku, výskumnú stanicu, triedičku. Naučia sa základy konštrukcie, naučia sa základy inžinierského prístupu, ale aby sa zdokonalili aj v tých mäkkých zručnostiach, aby sa naučili pracovať v tíme, spolupracujú na výskumnom projekte a takisto sa im snažíme vštepiť nejaké základné hodnoty, aby sa adekvátne správali jednému voči druhému aj voči ostatným tímom. Tí najlepší budú v apríli reprezentovať Slovensko na celosvetovom kole v USA. A okrem toho máme teda ešte aj možnosť vyslať týmy na zastupovať Slovenskú republiku na iné medzinárodné turnaje, tento rok teda do Južnej Afriky a do Grécka. Dominík Veľa, Slovenská televízia. Dôkladne